Dnes ideme na návštevu do Považsko-Bystrického útulku, ktorý prevádzkuje občianske združenie Havkáči. Nesieme im koberec a nejaké teplé deky, pretože je teraz zima a v Kotiercoch, aby sa mali do čoho zababušiť psíkovia. Nejakých vám ukážeme a pre prípad, že by ste si chceli nejakého havka adoptovať, tak budete môcť hoci ktorého z nich si vybrať a dáme vám tiež kontakty na Považsko-Bystrický útulok a číslo účtu, keby ste v budúcnosti útulku chceli akýmkoľvek spôsobom pomôcť. No, tak tento psík, krásny fešák, to je Pol. Môže mať tak 14-15 mesiacov. Podľa toho žíhania, čo vidíme na ňom, to môže byť kríženec nejakého Stafforda, ale pán Boh vie, že čo všetko sa tam pomiešalo. A čaká na dobrú rodinu, je veľmi prítulný, vidí ma prvýkrát v živote a hygienické návyky má perfektné, takže to je jeden z našich kandidátov dneska. Krásavec. No, ako môžeme pustiť a ideme si zobrať nejakého iného psíka, ktorého ešte ponúknem. Bež, utekaj. No, toto je Nero, chudáčik, ten má dosť zlý osud, bol nájdený, postrelený v lese, pobehujúci plný brokov, tak je celý ešte pozašívaný, potrebuje trošku vykrmiť. Veľmi rýchlo sa viaže na človeka, ešte stále nestratil k ľuďom dôveru, ale potrebuje dobrého pána, ktorý nemá prvého psa, potrebuje dobrú výchovu, je to miešanie Stafforda, takže asi bude trošku tvrdšia povaha, ale myslím, že v dobrých rukách z neho môže byť výborný psík. Pozrite sa, nejakým spôsobom nemá so mnou problém a to ma vidí prvýkrát v živote, takže keď bude mať dobrého pána, ktorý ho naučí vychádzať aj s ľuďmi, aj so psíkmi, tak to môže byť veľmi dobrý spoločník. Že, kamoško? Toto tu, tento blázonko, to je Goro. Je to kríženec nemeckého ovčiaka, ale vidíte, vyzerá, možno, že aj československý ovčak je tam niekde mýchnutý, lebo vyzerá jak taký malý vlk. Je dobrý do rodiny s deťmi, môže mať tak 15-16 mesiacov, zdravý, hravý a veľmi rád po ľuďoch. Trošku skáče, ale to preto, že ich má rád. S trochou výchovy z neho môže byť výborný, aktívny psík. Podľa mňa môže ísť aj na dvor, môže ísť aj do bytu. A dobrý na dlhé prechádzky do lesa, vydrží dlho behať. Výborný havko. Tak ho nechám bežať. Bež. Tak toto je Maco. Je to kríženec kaukazského ovčiaka. Je vhodný skôr do nejakého firemného areálu na stráženie, dá sa z neho vychovať dobrý strážny psík. Ako vidíte, bude asi radšej vonku, nie je to úplne ideálny pes do bytu, ale v prípade, že niekto hľadá dobrého strážneho psíka, tak toto je pre ňo ideálny typ. Má tak rok, je zdravý a už sa teší, že bude môcť ísť niekam pracovať. Pravda, Maco? Že? Poď, ideme. Útulok Havkáči nájdete v Považskom Podhradí, v Považskej Bystrici. Je to Považské Podhradie 328. Kontaktné telefónne čísla sú 0915 737 176 alebo 0911 290 983. Číslo účtu, na ktoré môžete posielať dary alebo príspevky, je 288 726 2157 /0200. Ďakujeme veľmi pekne za každú pomoc.